Sláva Isusu Christu, drahí bratia a sestry. Zaujalo ma vlastne evanjelium podľa Matúša v 12. kapitole, kde Ježiš hovorí o tom dome 12:25. On poznal ich myšlienky a povedal im: každé vnútorne rozdelené kráľovstvo pusne a nijaké mesto alebo dom vnútorne rozdelený neobstojí. Ak Satan vyháňa Satana, je vnútorne rozdelený, ako obstojí jeho kráľovstvo. Čiže Ježiš hovorí, že on vyháňa silou ducha, čiže silou Božieho ducha, a hovorí, že k vám prišlo Božie kráľovstvo. Kto nie je so mnou, je proti mne, a kto so mnou nezhromažďuje, rozhádzuje. Veľakrát, vlastne aj v evanjeliu, keď k Ježišovi priviedli chlapca, ktorý bol posadnutý nemým duchom, tak apoštoli nemohli vyhnať, i otec toho chlapca prosí Ježiša, aby Ježiš oslobodil jeho syna. A apoštoli sa potom pýtali pána Ježiša, prečo sme ho nemohli vyhnať my. I v tom je vlastne trošku taký náš problém, že my vieme veľmi veľa o Kristovi. Vieme aj pekne rozprávať o pánu Ježišovi. Prečítali sme možno veľa kníh o ňom, čítame denne evanjelium, ale nemáme Kristovo myslenie. Je tu taká výzva pre kresťana v tejto časti Matúšovho evanjelia v 12. kapitole, keď nás Ježiš vyzýva, aby sme sa zriekli seba, aj tým spôsobom, že kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Kto chce ísť za mnou, nech sa zriekne aj svojho rozumu, svojej logiky. Ako napríklad? Napríklad tak, že logika mi káže neodpustiť, alebo káže mi neospravedlniť tú osobu. Jak ja môžem mu odpustiť, keď on na mňa na pracovisku tak, alebo nakričal, alebo tam robí intriky voči mne, alebo iné veci v zamestnaní. Ale Ježiš káže odpustiť, čiže zobrať Kristovo, evanjeliovo myslenie. Ja myslím, že my preto nemáme moc nad zlým duchom veľakrát, a preto aj naše modlitby sú veľakrát nevypočuté, lebo myslíme ako zlý duch, my myslíme jeho myslením. Lebo naše myšlienky, keď majú prámeň, koreň vo svete, už je to myslenie podobné démonickému mysleniu. O tom pekne píše svätý apoštol Jakub, list Jakubov, 3. kapitola, 15. až 17. verš, kde vlastne Jakub porovnáva dve múdrosti. Múdrosť nebeská, ktorá je ako zhora, múdrosť hora, no múdrosť, ktorá pochádza z hora, je predovšetkým čistá, potom pokoja milovná, vľúdna, ústretová, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, bez predsudkov a bez pokrytectva. Čiže to je vlastne láska. A v 15. verši hovorí svätý apoštol Jakub: ak však máte v srdci horkú závisť a neznášanlivosť, nevychvaľujte sa a nelúhajte proti pravde. To nie je múdrosť prichádzajúca z hora, ale prízemná, telesná a diabolská. Veď kde je závisť a neznášanlivosť, tam je nepokoj a všetko možné zlo. To je už tá démonická, v úvodzovkách múdrosť, demonická múdrosť, hovorí svätý Jakub.
Určite im Pán Ježiš o týchto veciach hovoril, preto to aj Jakub zapísal, svätý Jakub apoštol, do svojho listu. A preto vlastne my skôr rozmýšľame tou pozemskou múdrosťou, ktorej niet pokoj. Pozemskej logike nie dobrá. Si všimnite, koľko tam máme posudzovania. Čiže to je už veľmi blízko diabolskému mysleniu. A celý deň myslíme jeho myslením, potom prídeme večer do chrámu na tú hodinku, tam chceme si niečo od Boha vyprosiť a hneď myslíme, že nám to Pán Boh dá. A pritom celý deň sme mysleli myslením, ktoré je protivné Kristovi. Protivné dobrote, dobroprajnosti, jeho láske. Čiže preto vlastne metanoia, po grécky obrátenie, zmena myslenia, zrieknúť sa svojej logiky, ísť za Kristovou myšlienkou, za Kristovou logikou. Vtedy sa aj očisťuje srdce, vtedy aj modlitba potom, keď skúšame myslieť tým, že sa zriekam svojho rozumu, v ktorom nie je pokoja, nie je dobra a preberám Kristovú myšlienku, začínam žehnať tie osoby, alebo ďakovať za každú situáciu, namiesto posudzovania ďakujem za tie osoby. Alebo požehnávam tie osoby, blahosloví ich Bože, požehnaj ich Bože, alebo ďakujem Otcu i Synu i Svätému Duchu. To je už múdrosť hora. Tedy je modlitba silnejšia, i viac Boh očisťuje naše srdcia, i viac nám pomáha. Sláva Isusu Christu.